Takže som síce na nížine, ale našiel som si takéto miesto, kde sú smreky, lebo sme pri ďalšom druhu ďatla a tým je ďubník trojprstý. Ja som ho nazval ako samostatnú kategóriu, lebo je to taký druh, ktorý má namiesto červenej hlavičky žltú hlavičku a práve je to taký špecialista na líkožľuty a veľmi obľúbuje teda smrečiny a líkožľuty a tu nedaleko Bratislavy ho ťažko budeme hľadať, ale niekde v Tatrách, na Orave alebo v blízkosti ihličnatých drevín, teda smrekov, tam ho nájsť môžeme. Čo sa týka toho hlasu, tak tam už je to trošičku ťažšie, ale v podstate, keď budete počuť niekde nejakého ďatla v takom ihličnatom lese, teda smrekovom, kde je aj čo to zožraté od likožrúta, tak by to práve on mohol byť. Takže najprv si pustíme taký hlas. To sú takéto skôr také volania, nie je to úplne jasné. Ešte raz. Takže naozaj takéto volania. Ale čo sa týka toho bubnovania, tak ja keď som mal možnosť na Orave s Dušanom Karaskom pozorovať tento druh, tak naozaj to bolo také tichučké bubnovanie, že som to ledva počul. Mimochodom bubnujú obidvaja z páru, takže aj samec, aj samica. A tu je to bubnovanie. Naozaj také kratšie. A ako keby sa ku koncu tak zrýchlovalo. Že je to tam počuť, že naozaj sa to bubnovanie tak zrýchluje. Takže to bol ďalší druh ďatla.